hej. Dobre, dobre. Listoček je váš? Co? Idemo dnes. Dám to svoje. Uvidíme, čo spraví ženská ruka. Ženská? Kto bude losovať? To je otázka. Aj pes, aj psa tu máme. Dobre, tak sme to nechali na chlapa. Samozrejme, ten znesie. CB Vector Bikes, Mimony. No, aj tam je tento kaprársky tím. Bude súperiť počas nasledujúcich 100 hodín. Somci Hutora, kto má takého prorockého ducha? Prímeska číslo 8. Super, máme to. Najmenší na pás. CT Maroška Bejc. Aspoň porovnáme na čo išli ryby, hnízdy z kilové bez debat, kryl takisto, hej, to mesítavame a uvidíme deň, dva, že čo bude a potom môžeme špekulovať, zjemniť alebo čo, vieš. Keď natiahneme pleskáča, partíkel stiahujeme heďka, hej. Tigráčik trošku dáme, hej, tigráčik číto, treba kus a uvidíme. Máme na výber 5, trošku dáme sladkého a potom uberieme a pridáme naše bomby, čo máme guličky. Dobre, ideme na to, chlapci. Poďte sa pozrieť, pomáham Davidovi vykladať veci, ale toto má silné. Chlapec z Imbarku. Nepozrieme dovnútra, či tam idú farbičky. Nie, príbor, dobre. To zľakol, že na 200. Nálada musí byť. Tam dať toto chorci do komry. Stick mix, nie, Mišo? Kušiči? Mám tu obyčajný šot, ktorý... Ten, co si mal tam, hej? Čo má celé to tie väčšie kúsky, znaš, kde by to plávalo. Tamto by som dal. Mario. Poďme kokoj. Nepoď teraz. To budem. Čo si? Dobre. Pane? Tu je čisto čili. Hej. Ešte je vodu, tak to si šlo. Dobre. Vidíš, ak som 3 dní varil doma. Čiku kaka. Zalohované tam rád. Daj si za 15 cm. Daj mi 15 cm, Paťu. Máš 15 cm. Ja to? To vidať. ňo. Ty pána. My nenapočítame toto.
udica pôjde rovno doprava na nejakých 110 metrov a druhá dáva trošku mám obavy z toho konára alebo stromu, čo je tam ponorený. Uvidíme, musíme to presondovať s olovom. Je hrana, kde je tvrdé, mäkké, vyzerá to dosť také mäkšie, čiže dobre, tam určite pôjde hmyz. Rovno, hej, doľava trošku, doľava udica. Máme pomaly 19. hodinu, prvý deň. Začíname krmiť, alebo začali sme krmiť, spombovať, zaklipovali sme si na určité vzdialenosti. Koľko bola tvoja? Ja mám na 100 metrov, Na 130? David na 130, jednu máme už zaklipovanú na 150, čo sme mali v pohode dohodiť. A skúšame tam šupnúť našu jahodku, krila, GLM-ko a na štvrtú vysielame našu bombu, a to je hmyz s krylovou bobkou. Ráno o 6 sa začína pretek. Dáme si teraz pivečko, štamperliček, najeme sa. Taký menší čílik. A Dáme si menší čílik a ideme na to. Skôr dáhnuť, áno. Ideme na to skôr si dáhnuť, aby sme boli ráno o 5 hore. Dáme si kavičku a pôjdeme do závodu. Miesto máme dobré, sme spokojní na Primeskej, sme niekde v strede sektoru, ale ja si myslím, že... Miesto máme vymodlené. Vymodlené, ale zase sú tu dobrí rybári, veľmi dobrí rybári. Na 12. my sme na osmičke, na 12. Jakub Fabian, to som vravel. Na 5. 4. sú tam tiež dobrí rybári. Tak ideme sa popasovať a uvidíme, čo to bude. Dúfajme, že si zachytáme z chuti. Určite sa vám zajtra ozveme. Tak ďakujeme, čaute.